je Game Girls SK a vítáme u prvého videa. Áno, viem, že sme sa volali Gamers SK Studio. Idem ho premenovať a ak by som hovorila pičie, tak som chorá a preto sa ospravedlňujem za môj mikrofón, je pokazený na počítači či na notebooku, notebook je už rok starý a nebudem hovoriť tak hlasno, lebo ma bolí jazyk a hrdlo. Dúfam, že ma budete počuť a možno sa pustiť do toho. Tamto si už začala som si stavať už tom, ale keď sa rozhodla, že nepokračovať týto, ako budem natáčať. Prepáčte ešte raz, že tak hovorím, že tak slabo a že mám zakazený mikrofón. Budete si myslieť trochu. Ja by sa ešte bojím. Prvú poviem, že dá sa natáčať sama. Kamarátky tu nie sú, oni sú vo Švajčiarsku a ešte tam išla dneska prídu. Hovorili, že idú 2 noci 2 dní, že noc, deň, noc, deň. A dúfam, že ma chodí počuť. No to by bolo hrozné, keby ma nebolo počuť. To by bolo ťažné. Ja čítam zvuky. Tak. Koľko také drenie, keď ťažíš toho. A áno, od 3 dní budem mať 18 a strašne sa teším. Lebo to mám ten skin, cupcake, akože narodeniny. Strašne sa teším už na 18, je to taký dobrý pocit, že konečne budem žena a toto je dievča. Teraz pôjdem na server a každý, že si sexy a toto píše na ten skin, ale ja nie som sexy a ten skin nosím iba kvôli narodeninám. Ale ho budem nosiť aj potom, lebo sa mi ľúbi. Tie vlasy sa to ľúbia. Tak, myslím, že toto bude veľmi námalo vystačí. A idem vám ukázať môj domček. No, síce teraz sneží. Ale vyzerá takto, tu mám balkón, na výhľad, lebo teraz som nenečítali články. Tuto býva, môj frajer, ako teraz som sa zoznámili a povedal, že to by som mal akože frajer frajka. Takže teraz tu býva môj frajer, tak sa dá povedať a tuto, tam, ja sa ozveziem. Tuto býva jeho sestra. Sice sa mi jej dom nepáči, ale čo už. Je tam idú naspäť. Ešte fakt sa ospravedlňujem ten mikrofón, aha, že som chorá, lebo viete, tam, kde ja bývam, vo Viedni, tak je raz teplo a raz zima a raz teplo a raz zima a potom som mala trošku bez rukávov a išla som po ulici a potom som, ochorela. Asi o 2 dní konkrétne. Katastrofa, keď je pochorný, to je hrozný pocit. A hlavne som si dneska, zabudila som sa na to, že som si zakúsla do jazyku, takže som si ho rozrezala ako zo zubov a tekla mi tam krv, tak preto ma ten jazyk to bolí. To je katastrofa. Tento deň je na nič. 3, 4. To ako ma spraviť, nevadí, to nebudem mať to za ublenie. Aha, som sa pomýlila. A jedno z odtiaľa. Oj, nesnažia keď nejako stavať.
Všetci hovoria, že viem najkrajšie stavať, keď vymyslelam pekne. Len keď si dám na tom záležať. Ale to sa stane veľmi, veľmi, veľmi málokrát. A prepáčte, že mi vyšli zase toľko videí. A zase vám môžem povedať, že som chorá. Takže to nejde a dievčatá sú vo Švajčiarsku. Ale pokúsim sa natočiť, aj keď som chorá. Lebo už sa teším o 14 dní cestujem na Slovensko. Niektorý deň som povedala, že tam nebudem nič, ale som tam položila tie bloky. Už sa teším, pôjdem na Slovensko, to bude fakt super. Pokúsim sa natočiť videa. Aj keď moja stánka bude skoro fotky, čo je po mojom bratovi Erikovi, takže keby ste tam počuli meno Erik, alebo keď prišla mama do izby a povedala by Erik, tak je to na môjho brata. Môj brat leží na posteli, není ho počuť a hrá tablet, no čo asi. Ešte dobre, že mám vlastný notebook, ale tiež. Na polke, tuto je čudné, že tuto prší, to smieší. Také dobré miesto som si vybrala, rôzne miesto. Ale tak je to na skale lepšie ako mať na zemi. Tam ma aspoň neprepadujú, tu ma aspoň neprepadujú zombíci. Pokúsim sa kus hlasnejšie kecať. Tak. A nevidím ani prd. Veľký. Točku nemám. Akože s týmto frajerom, čo tu mám na Minecrafte, s tým nechodím. Ja už mám frajera, možno že aj dvoch, no ale už mám frajera, takže som obsadená našťastie. Ale som si tak povedala, že iba akože na Minecrafte budem chodiť, čo sa mi uľavilo. Som sa vedľa trafila, ale som mŕtva. Joj. Kokos, ten jazyk myslela, že mám chuť si ten jazyk vytrhnúť, že potom by som nevedela rozprávať. A to je ten problém. Ja potrebujem rozprávať. No. Viete, prečo je dobre, že som sa zadýbala na tej skale? Že sem si môžem urobiť nejakú miestnosť. A si spravím, keby mi teraz nedošla sekérka. Tu budem mať napríklad enchant, izbičku, spáleň. Nie, tu bude spáleň. OK. Mám potrebné veci. Toto ja som si bola na každý, kde by som si mohla urobiť. Vec. To je ti už nesmíš. Tak, ale to hlavne, že to budeme mať potom točky. Takže raz, dva. Raz. A hlina. Super. Hlinu nemám rada. Skúsim posadiť bližšie k mikrofónu, aby to bolo lepšie počuť. Vidíte, v našej škole dievčatá v Rakúske, hej, sa skoro nikdy nehlásia. Ani ja sa nehlásim. Ale je to kvôli tomu, že naši chlapci škôlite sú takí debili, že oni sa začnú nás smiať, keď sa proste stane chyba, hej. No a teraz úplne rozprávam, ako tie dievčatá v mojej škole, že tak úplne ticho rozprávajú. To je hrozné. Katastrofa. 2015 od Pálkova. Oh nie. Mám nejaké uhlie? Hej, konečne. Ja si, že si to aj rezko spravím časom. Že toto osvetlenie mi nebola zima. A aby ste si nemysleli, že som iba začiatočníčka v Minecrafte, tak ja už Minecraft hrám asi 4 roky a furt ma to baví. Viac. Proste Minecraft je úžasná hra, ešte v novinách dávali, že to úžasná hra, tak prečo nie, no. Minecraft je úžasná hra.
Všetko, čo uvidíte na ulici, čo je kocka, je to Minecraft. Budem sa snažiť natočiť čo veľa videí, ale ten môj Minecraft, ale ten Minecraft mi nevadí, len hlavne, že som teraz chorá a idem sa zadrhnúť. Už druhý deň, čo som chorá, je to hrozné. Ani s keď som si volala s mojím frajerom, ale možno druhým frajerom, hej, lebo ja mám viac rada než toho môjho prvého frajera. Akože my sme najlepší kamaráti. No, proste, my sme si volali, ale ja som si nemohla zapnúť Minecraft, lebo ja som včera nemala všetné hlasivky. Dneska je to už lepšie, ale tak, no. No. Vlastne. Ja som si to tu poobstávam drevom. Pardon. Ja už mám na tomto server založený jeden domček, ale rozhodla som sa, že si zahrám znovu, lebo je to lepšie, keď hrám odznova. A ešte som to chcela natáčať, tak no. A to minulé video, čo sme natáčali s kamarátkami, s tými, čo sú spolumajiteľky tohto channelu, ich mali 9, aj keď povedali, že majú 15, takže sa za nich ospravedlňujem. Ale ak pozerám na toto video, tak ich fakt nechcem uraziť. Sú to moje BFF kamošky. Takže si tak, ale idem to obstávať tým drevom, lebo keby to bol ten kameň, to som sa asi zdôraznila. Ak toto bude video kratšie, tak sa ospravedlňujem, ale sami vidíte, že som chorá. Znem ako úplný debil. Veľký debil. Najväčší. Nie, mám tu jedno okno. Zavřem toto. Nebudem mať dvojité okno. Toto môžem nechať alebo vypečiem. Voda stav sa mi celkom páči. Tak. No, takže ja si toto osvietím, takže musím tým splánovať mobil. Dobre, idem si robiť rezidenciu. Môj admin, ten zničil môj úžasný domček. Taký hnusný domček ešte nikto nerobil. Toto môžem zhľadať. Dobre, to je už fakt nuda. Čo sa robí dneska? Čo? Tak sa to robí motikou. I don't know. Hej, motikou sa to robí. Ja idem robiť tú rezidenciu, aby som si dodržala to, čo chcem urobiť. Takže si idem urobiť rezidenciu od... Akože ja si rada chcem postaviť druhé poschodie, takže urobím rezidenciu od tadeto. Tadeto až po... Ops, som chcela povedať. Holy shit. Oj. Ešte ani balkón nemám dokončený.
Restreate máme, že sexy girl, ale nie. Cupcake. Reset. Cupcake. Move. Takže teraz som robila rezidenciu a to reset, meno resky a toto. Toto znamená, aby sa mi nikto nemohol pohybovať v tej mojej reske, čo ja fakt zbožňujem, lebo ja neznášam, keď sa niekto chýbe v mojej rezidencii. Asi tak poviem. Dobre, ešte som si nerobila resku. Tu. Čo mám resku. Super. Neplánovala. Ja tento diel ukončil, len dokončil si balkón. Kokos, to je hrozné. Ani rozprávať neviem. Nejako postihnutá. A hlavne môžem povedať, že za kamerou nič nebudem robiť. Všetko sa bude robiť na kamere. A ja to rovno tak spravím, že ja som dám takto. Obobstávam dvakrát. Nechci robiť plot. Vyzerá to úplne iný dom. No tak ja sa rovno rozlúčim na tomto balkóne. Ešte som si kotku spravila, že takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Náš kanál sa bude volať Girl Games, ja napíšem takto, Girl Games SK. To sa bude volať channel, keď ho spravím, zatiaľ sa bude volať Games SK studio. A ešte sa vami rozlúčim, majte sa krásne, uvidíme sa pri ďalšom videu a zanechajte like, odber